Ahojte, v tomto videu sa pozrieme na jeden z častejších problémov Hondy Civic 6. generácie. Toto je prepoj a zároveň spätný ventil, cez ktorý prúdi brzdová kvapalina do zadných brzd. Tento ventil sa postaral o to, aby som opakoval technickú kontrolu 3 krát a v podstate vymenil zbytočne kompletne celé zadné brzdy. Takže verím, že vám video pomôže ušetriť nejaké problémy, keď vám zadné brzdy nebrzdia rovnomerne. Jeden ventil rozrežeme a pozrieme sa, ako vyzerá vo vnútri a v čom bol problém. Ten svetlejší je z mojej Hondy Civic a problém je, že prepúšťa málo kvapaliny do ľavej zadnej brzdy. Ten tmavší som objednal z auta na diely a funguje ešte horšie. Neprepúšťa vôbec žiadnu kvapalinu do zadnej ľavej brzdy. Takže vôbec neodporúčam zháňať ho ako použitý diel. Medzi tým sa mi podarilo zlomiť polos. Ukrutila sa v strede, ako je uchytený tlmič vibrácií. V kuse sa niečo vyskytlo a preto som aj nemal čas venovať sa toľko kanálu. Ale už začnú opäť pribúdať videá. Poďme sa pozrieť na ten ventil. Keďže som to rezal uhlovou brúskou, tak niektoré cestičky nie je moc vidno. Ale hlavné komórky a z čoho bol ventil poskladaný je vidieť pekne. Keď zmačkneme brzdový pedál, tak cez vrchný otvor nám začne prúdiť kvapalina do komory ventilu. Tu narazí na gumenné testenie, ktoré pritláča pružina. Pretlačí silu pružiny a pokračuje ďalej do zadnej brzdy. Pravdepodobný scenár, prečo prestal ventil fungovať, je, že dlho nebola menená brzdová kvapalina, priestor komory aj s pružinou skorodovali a následne teda aj pri silnom stlačení brzdového pedálu sa ventil otvoril iba slabo alebo vôbec a teda nám pretekalo obmedzené množstvo kvapaliny alebo žiadna. Ako zistiť, že je ventil zlý? Dá sa to zistiť pri ovzdušňovaní brzdového systému. Keď mám brzdový systém naplnený kvapalinou a povolím ovzdušňovací šroub na strmení, zmačknem brzdový pedál a mal by ísť ľahko na podlahu. Tu máme kúsok z testenia nad pružinou. A tu sú zvyšky z pružiny. Ovzdušňovací šroub treba vždy dostatočne povoliť. Ak ale máme šroub povolený a pedál ide ťažko dole, vychádza kvapalina veľmi pomaly, tak ak máme dobrý strmeň, problém je v tomto spätnom ventile. Určite je jednoduchšie a lacnejšie obísť ventil so spojkami, než meniť celý strmeň. Takéto spojky stoja pár centov a dajú sa kúpiť v autodieloch alebo na internete. Stačí vedieť rozmer holendrov a závy. Môj problém vyriešili a konečne som prešiel technickou kontrolou. Dúfam, že vám video pomohlo, ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom.